presne si a mi ukazujú, ako mám baterky, ale mám je zle. Za chvíľu som jasný. Poďme chalani, poďme na to. Je to na Discorde už? Nie. Je si, čau. Conjuring 2 dneska? Yeah. Klasika, uvidíme. Nie? Uvidíme. Možno dáme až, možno teraz pohráme čer aspoň týždeň, že budeme hrať iba a dáme až na víkend filmy. Hledam sliky, prvý. Drviam chrbát. Pakete, či čo to je? Na Unime! Poď. Počkaj na mňa. Letni. Pas main. Počkaj na mňa. To je plenky, jo. Máš do maina. Kľud. Aby ti jebne hlavu. Počkaj, on to je tak rýchle, že to je, vieš, aký nezvyk? Keby si videl môj monitor. Mohli do dverí už? Možno už prešiel dvere, hej. On tu skakal hore, nie, sora som sa nevšimol. Bol niekto na Unime? Toto bol. Hej, bol. A. Ja tam jebol z tej Unime, lebo som... Ktorý na Usmana? A však dobre, ale ten Nevars mi pričal, že bol úplne... ako popiči, však teraz sa to bavím práve na streame. Čo? Aký som rád, že prejebal za Usman. Vieš čo, mne ho bolo aj ľúto do piče, vieš, lebo že máme dobrý ako ale... Snažil sa, no. Snažil, ale ten Edwards bol fakt akože dobrý. Hlavne no, aj ten defense na takedowny, on bol hneď do klinču, že išiel, ty kokos, strašne, ako jebal. Strašne, nohami rozbíjal. Fakt to bolo dobré. Main. Nič, horné, poďte. Poďte, Unimo. Poďte, horné. Kryjem rampu. Ešte. Máme to ventiek. Ale kde ste? Počujete, kde ste? Zada. Dozadu. Minus. Main, kokot! Rez, čo robíš? Au! Kde je? Ja neviem, kde ste ani plentli. Ale čekaj, počúvaj, tu je chaos, lebo vy furt melete iba. Unima. Zabijem ho. Kde do piče? Počúvaj, on bol v maine, jestli raz... Heaven. Slepla mu hlava. Čo ty je? Však dal som troch za minulé kolovi, debilci. A mňa hitujú vlastne. Pohoda. Nebono, povedz. Počúvaj, vieš prečo? Lebo, počúvaj, ja som sa strieľal s kokotom z mene a Vice je do chrbáta a už dupal v dverách, tak ja som nevedel, kam sa ma otočí, ja som nevedel, kam mi zalami dole, alebo vybehnúť na side, alebo niečo. To bolo ťažké. Keď zmietlo aj koko, ja že ste dole už. No nič, mi tu len Discord. Čak on bol dole, len sa vyhodil potom hore, niekto vyskočil zo šachty. Ja som normálne zľakol, že počkaj, čo môj vyletel zo šachty, to čo je? Čak ja som bol dole, koko, na zajte. Ja sa rozhodol. 4 rok dokonca. Poniel, pod, poďme dole. Je tam ešte morcu. To jak si ho prebehnúť? Nad Urimovou, je nad Urimovou. Poď dole. Je nad Urimovou, chalani. Poď som dole. Bater plus ekofragy. Bater. Nepomáš zahrať ten plaktel 2? Ani nie. Boring as fuck! Ti hovorím, teraz sa nebavím vôbec pri singuláčoch, vôbec. Dobrý bol ten kontraband polisu, sa mi celkom ľúbilo a tak, ale... Čo ja viem, ja mám rád mulťaky. Ale veď si nebol si zahrám isto. Diablo si zahrám isto. Na rampe, minus 94 na rampe. Ty si však, že? Ja som však čanol. Pekne. Posadím ho voľno. Koko, neplaš ma, baj zas! Môžeš exit alebo venta niekde okolo venty. Na odvere. Pekne. Koko, to prečo si jedna. Čo? Nedefuzuje. Volkuje som povedal. Nech si ho jebal. Okao. Uteka. To je blbúček. Prevodko. Halu, že si nevidel, že si plentol, že? No. Tupec! Na bude, keď som starý, kedy máš na programe Among Us Dixon ináč? Budem mať nieko bakom, naraz, poďme voľa. Podľa toho sa ale nevrý 6 namerá, ktorý sa v 5 sa 18. Tam môže byť, ale... Zružme tela po zimne. Vybrali sme pro vás 3 pipíky ideálni pro jarný období, aby som podpozili naše tela v očiste a regenerácii. Pri nákupu tiekto... Počkaj, čo? Jedný hečko, jo. Vonom vzadu, do garáže. Dobre. Môže pušovať Unimu. Unimu vypušoval, dodám je do piče so mnou. Čo? Na rampe. A je v garáži. Čo sme spravili? Prejebali. Čo ti jebe? Predavači. Pána klamniada. Predavači. Vodok, máš si to. Choď rampu, maj piči. Čo?
Aj do šťastu pohode. Ty piče. Blázen. Ty blázen. To bolo také no. Taká šmykačka. Normálne má, neviem či nejaká ona. Chlopňa na srdci odpadla normálne. Luigi, 30, ďakujem ti. Hej, dáme forzeň. Chlopňa si ono je, tak nič, nevadí. Hodím prvé 150, ak chce niekto. A? Ja som chcel skôr, ale teka. Tu je prvý 150, zober aj vestu smoke asi. No ale čo ideme? Bono gasi. Dobre, tak ale Bono musíme preletieť, lebo Delta je tam. Nič, pravá strana scouta, main jeden. A on jeden. Som dostal. Dobre, má výpo, nie je. Poďte dole, poďte dole, poďte dole. Hore aj main. Hore aj main, poďte dole. Tak nič. Ja prejdem, ja stol. Výpo to pozerá. Čak teren. Výpo to pozerá. Dole. Zere. Okno, okno. Zober ten galách, zober ten galách. Viem v garáži. Garáž mŕtva, okno jeden. Pekne. Pomaliť dole. Čak to vejbol. Pšt. Čaká na ten nejde. Prečo dávaš info, kde si? Ty blbeček. To by mohol začať, nie? Je na V2. Dole otváral, nie? To bol taký iný vrzg. Či niekde bude dozvolený program na celý týždeň, lebo vykryť program už... Zabil. Dobre, iba do 2000 asi. Taký, ak máte rampu. Počúvaj, má niekto na 2000. Vice, zober hečko, vieš ho... Už nie, neber. Zoberám, ja kúpim. Tak jedno. Otvoríš dvere, vybežme dvere všetci. Hodím hečko, vieš čo otvoríš. Banda. Čo, pustíte prvého, neviš? Pustí ho prvého. A ja, mi tam flash, nie? Ne. Ja mám iba fake flash. Aj, to je... Nový, nový. Dva, to čihajú. Lau dostal, ty koko! Nie, ju, máme nákup. Ty to vedeli všetko. No. Nič, ale čo čaká, tieto sú dobré, neby. Dobre, už nám nedajú ani kolo, postaram, či hovorím. Lipo bude vonku, že? Bono, začne hrať, prosím ťa. Dobre. Odteraz, dobre? Hlavy iba. Čiže môžete prestať? Môžete prestať, lebo si hovorím, že už sa nepozriem ani raz doľava za celý stream, to je úplne jedno. Bacha na pušu, oni pušujú často tu, to lobby. Bacha vonku býva to Lipo. Vybrali sme to na všetitníky ideálny pro jarný období. Abychom podpořili naše těla v očistě a regeneraci. Jeden main, jeden main. Čo ja dostávam tuto? Dostanete jako dárek SIA a LOVI pytlík. Tento pytlík můžete využít k zavěšení pipíku a zároveň jako masážní houbičku. Dostal asi jiný kokot. Pipíku krásně plný. Nerozmáčí se a vyhoníte jej do posledního pidí kousíčku. Mytí si slavným pipíkem důkladně promasíruje, prokrví pokožku, odstraní odumřelé kožní vůdky. Já vám flashem rampu dozadu. Že já dole? Flashem dozadu rampu, pojďte. Čo si kurva hodil? Dozadu? Pojďte, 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 pojďte rampu. On je dole někde. Ještě jeden vonku z vypomínku. Je tam prý rebríku, minus 27. Dole je volete. Double dory. Dobrý. Timing. Jeden je hore, pojď z rampy, hej, chalani. Zavrite double dory, môžete. Single. Malé. Ešte jeden tu je, ty kokot. Chalani, čo tu ja z matky dotyče? Počúvaj, ale to jak on dokáže že zavrieť a v tom strieľať? Neviem. Čo? Počúvaj, on normálne otvoril? Počúvaj, zoberte iba teky, ja otvorím dvere, zoberte niekto smoke, zasmokujete tu môj. Choď do piče s tými dverami. A čo si spraviť s tekmi? Poď už do rampu. Rampu. Je bez problémov tu rampu. Dobre. Počúvaj, má 4 asi jeden na. Ale háču tam Molly na začiatku, tak uvidíme. Jebať Molly, poď. Zebere Molly. Molly. Poď. Tipo. To ste mali bežať, to už ste ho mali tady. Bono ho má. Bacha, poďte dole. Nice. Ja plantujem, mám piči. Kriem zada. Nie, nepoďme, počkaj na nás. Single! Máš výpo. Hoď mi ho, keď tak. Ja som hore. Rampu kriem, ticho. Hoď. Nemáš HP. Kde si hore? Tak vedel, dvaja rampa. Kúkam ľavú stranu. Nestihol som z okna.
Hej, serus, kamoš. No nič, máme problém, chlapci. A je problém. Ale není problém žiadny. Poď prosím ťa vymeniť si oni. Monitor. Počúvaj, ty máš jeden fraktik, kvôli tomu aj za 8 kvôl ty jebnutý. Máme peniaze aspoň teraz za pár kvôl. Dva? Tak berem do piče soráž. Ale ty máš moje fragy. Ty máš 4 asisty. No nič. Co to fragy, chlapci, pomeň. Poje, ja som zarobil ako koko teraz. Počkaj, nechajte ho píknuť. Dobre, JND a kebab. Dohrám hru, dobre, vydrží chvíľočku, hlavne. Ale pojdem von. Počúvaj, čo keď smogneme voľako toto všetko, trocha hráč hečko iné dole. Ale, zastaviš sa. To vás flešlo? Som ťa zachránil. Dobre. Pekne. Jak mal takéto flash, ktorý jebe. Jeden main, jeden main. Pome. Ja by som išiel naspäť, chlapi, ja by som išiel naspäť, chlapi. Rampa, poďte 50, už pušuje lobby. To je do piči s tými flešmi. Komédia toto je, kokot. Main mŕtvý, Ačko bude čisté asi. Jeden má minus 50. Jeden minus 50. Bol v lobby. Na rampe. Ačko bude čisté. Dvere jeden. Nie, dvere je posledný. Počkajte na neho, ja ho zabijem. Dvere mŕtvý. Dobre. Jeden bol na rampe, nie? Aha. Idem unimo, počkajte chvíľučku. Tu je, pri mne, vonku. Prečo? Pri hangari. Pečko, poď. Pušuje to. Ja, hangar. Hangar, si nepočul prebíjať. A ticho. Deti. To je kokot. Tieto počet bol strašne rýchle na teba. Počúvaj, nebol na mňa rýchle, len vy ste vyjebanci, vy nevydržíte chvíľočku a ty si bol piči za zvonku, kde si sme boli, my traja sme boli byť na sajte, ty dement zas. Ja som išiel z hora, mám to pozerať z ketu. Však práve. Len typeček bol podobnú zrazu. Proste 3v1 a po jednom, ako vodím, je to normálne nagrcanie, fakt. Zbytočne. Ale však ideme vyhrať, pome. Už ani kolo. Hečku ti ten oporty bere a tam im najebeme všetko, čo sa dá. Dobre, pravá strana garáže. Počkej, pozrím tú rampu. Ja ho vypúšťam. Jak to zoomieš? Blbečáku, ha? Kedy kúkaj rampu, no vlastne ono je na rampu. Okay. Neviem, kde je na tej rampe. Kúka na rampu. Vole, kde schovaný? Kde je tá bomba? Poďte rampu. Idem. Ideme heaven, či kam ideme? Je, však dole, ale jeden môže byť dole. Dva je vonok. Poď rest. Máte smoke, nech letnem. To je kokot. Je single. Double vám kúka, bono. Nekúkam, lebo sú lepší. Nemám. Teraz prišiel. Double. Aha. Čo nám robia? My by sme mali chodiť ten von of course, ak my ho dáme. Tu sme už prehrali, rozumieš? Keď vidím, čo sa tu deje. Jebe na to, čo je. 3v1 a poďme po jednom, takže je to jasné. Je to nádherné. Dobre, Mipo, asi. Pomôcť zase ten vonok. Prvá prehra? Ideš píknúť ten vonok, alebo one? Môžem. Uvoláhajte, lebo jeden to pušuje kokot, furt. Ja ich nepotrebujem pomôcť, ja ich zaujímam, užívaj sa. Dobre. Sleduj to. Teraz vám ukážem, jak sa hra vonu. Neprišiel doprava. Dostal hit, ale cez krabicu. Hippo je na rampe. Chceli vedieť? Zostrej ho uvidíš, on bude za tým boxom. Prosím, to mám veriť, ty kokot? Hej, ja ti hovorím, dostal... cez krabicu. Je pri okne. Aha, dobre. Pohodíš. Ale však to píši niekto detrakcie. Chlapci, ja tu na hornom, len tak. Medzi rečom. Oni sú traja vonku. Vonku ešte jeden. Poďte, máš do piče, máme bombu v piči úplne, v kurde. Dobre, jeden mi rampu rašuje. Idem. Koho do piče, to čo bolo? Bono. Nejde to, proste nejde to.
skoro odbere ináč. Jedinú to, že nie si AC Milano. Čo? Jak to ako myslíš? Peky na niečo. Alebo vlastne máte na full, že? Idem Unimu. Musíme ísť Unimu dvere. Piči. Ja smoknem vonok, nech si ho nech dávať na neho pozor. Díky. To som nechcel, ja som kupoval smoke. No jasne, v pohode. Stať padne. Nechaj, počkaj na moly. Oni to hľadí smoke. Smoke si kupoval pri aute, že? Počúvaj ma 30 AP, za som mu neujebal. Na keď je ten chudák, tam má. A na tebu je, rest. Tento je dobrý ináč, 5 v 1 som mu dal. Aj na. Ten nešťastný AKčko zahodil do piče. Ticho. Jak to rýchlo zvrtlo z 3-0, nie? Čo sa rozhodol? Všetko vedia, že vidím pušovať ten chudák. Chovaj si 4, poj. Je som masist. 6. Zadieroval cez zem. Nehambíš sa! Ani trošku! Filip, 89 vyhádzov, čau! Indra, čau, mám sa, čo ty zvládaš tu? No čo? Idem vyskúšať to vypo? Ja? Teda? Čak skúšať si budem zbraň po vás nejakú. Poď spolu vonok, poďte vonok všetci, poďte, všetci vonok. Ja to vycinkáme, ty kuto. Napravo hangary. Tak, poď, poďme dole. Poď, nezastavuj sa. Hore, mŕtvy. A dole ešte za oknami je ďalší. Ideme, kde je. Kuko, pume. Mám jedno AP. Tu je, tu som smogu. Rest smogu. Hore je, za pravou ventou. Dole, vpravo. Počúvaj, ako je im jebe na hlavu? To som. To čo? Ja som si chcel zbrať iba zbraň. To čo je, to je odkiaľ vyskočil po mne. A videl si, nebo... Vyskočil za mňu. To je tam ten kokocká... Jak tam dokázal vyskočiť? To potrebuješ 10 ešte, ne? Dobre, dve kola, ktorá sme dáme, chlapci, môžeme dať oné, surrenderať ďalšiu rýchlo. To som to myslel. Vajci to nevidel, že nie? Poďme, my sme lopaty ako kot. A ja to nemám komentovať, načo. To... Tak to piče, ale ten prvý mal hitu. Čo ti je? Na Source 2 máme ďalší pokus na globál, áno. Kokoti. Na ľavu je kokot. Počkaj, to je vipo. On tu kúka na blízko! Je fajebol. Kde si? Aha, kúka. Chod do toho, prosím ťa, do spodku. Jedine pri hangári. Rest. Veď si, jak sa bojí. Dobre. Pudding neviem, kde býva. Neviem, či na Unime nebýva. Ideme dole? Nie. Plentujem ti na main. Prvú dvere. Ale single. Po dole, asi. Ide hore. Alebo, Vajs. Nie? Catwalk. Come on. Ty koko, my sme dali kolo. Čo ti jebe, blázni. Kolo som zabil troch zás. Zás som zabil troch. Však, lebo si zapredal nás. Aha. Si išiel prvý a nakonec si tretí. Bono, počúvaj, Bono, fakt teraz, nové na Sersa, lebo 2-13 není dobre absolútne pre náš výkon, rozumieš? Makaj, dobrý, tu máš zbraň a poznáš to vypíčo. Čelo, není dobre pre náš výkon. Ale hlavne si má 15 bodov, Bono. Na bombu. Koľko, proste dva fragy, chápeš? Dobre, budem tu čakať, že si fragy dávať. Dávaj kľudnejšie do piče, pomaly môžeme hrať, nemusíme sa náhliť. Na close je, vpravo. Je pri práve, pri tejto šachte na close. Ide ono, čo? Tá
Pravá strana rampy nám nedá. Kločem to? Tete, a málo. To čo tu robíš do piče, Bono? Tak sme pleš dostali, nie? A ideme dole, alebo čo? Dole. Vyťahnutý Bonom. Bloníme s rýchlopalkou. Čo to kurva? Neviem čo si... Dole? Dole som plen. Dole možno. Tu sa však tu. Double. Okno jeden. Okno. Nado mne v okne. Oné, žltý. Dneska je prekvapko. Hans je tu opäť. Dvere singly. Či to náš? Som ja. Zatváram. Pekne. Kokot. 10-5. Že brác jebany. Dobre. 3 fragy. Comeback. Pekne, poďme. Dobre, to môžem dať, CTčka, potrebujeme prvé kolo, jak vyhráme prvé, je to voda. Ja by, chaň, keď chcete počúvať mňa, jedno prvé kolo aspoň, ja by som išiel všetci v piati na horné, a keď tak skúsime retake spraviť, vieš? Tak ja by som išiel všetci piati horné by som išiel, všetci piati. Dobre, poďme minimálne dvaja do malých dverí, čím skôr. Ja idem hore, na ket. Choďte na ket, normálne dvaja, traja na ket, dvaja do mainu a pohoda. Poďte rýchlo tie dvera. Tak preletia dole. Vonok. Kúkajte main, ja idem spolu. Unima? Neverím mu, vonku je zabil. V maine. Unima. Ešte main, ešte jeden main. Mainak, Unima. Vaj, si ma pekne zapredal. Pravá šakta. Pekne. Minus 50 na tento. Pekne, Vice, pekne. Čo ti to jebe? A čo si mu dal, koľko sliky? Krása. Ja 44. Vieš, je najlepšie, keď dostaneš jednotku z glochu, teda tak poteší, vieš, že neprejdeš ani jeden náboj. Na akú diálku som dostal. Lota, ďakujem, že pekne, Daniel, sú s 32 metácov, Filip 80 metácov, Rysa, pa, díkes. Filtre nejdu teraz. Teraz neprejebať hlavne. To je naša utovka. Idem vonok. Dvaja rampu, dvaja horné, jeden vonok a pohoda. Idem do dvory. Od vonok, ale z diálky to berem, aby ťa nebolo aj stále. Preto mám M-ku. Bono, ty držíš horné, hej, ideš na horné? To môžem ísť rampu. Som do malých dvarí. Ja idem rampu kľudne, bežte na horné. Dobre, choď. Smoknem rampu a pohoda. Radek, vydrž, neboj sa, ešte pár kvôl. Vonok, čo si? Unime je jeden typek. Bonok mi dal 2-1, dobre? Červená už. Čo si jebe, poďte ten gun ubrániť. Poďte ten gun ubrániť oranžový. Už môže byť dole? Nie ešte. Ešte zatiaľ nie, ale nie. Malé dvere, minus 50. Dvaja minimálne. Mejne. Ešte jeden na close pod ketom. Ty kokot. Pri unime. To dáš, 2-1, poď. 50. Obaja majú 50. Prečo musel by vyhnúť? Preby si. Pekne! To je ono. Kurva, tak teraz ti hovorím boss. Od dneska. Boss bossov. Kde majú M-ku možno v maine? Pozri mi, čo tam nie je M-ka. Dobre si si potil ruky, čo? Mm-mm. Dobre si to zároveň. Ten flash, kamarád, ak som nás schoval tuto. Tuto, ak som nás schoval, som bol pán úplne, lebo tento píkol. A že kokot, ide Unimo. A iba to nedáva cink, vôbec cink. Zmysel ten flash, ako. To bol on distract. Jasne, že dával. Dával. Si vedel o nich, že obidva ja sú tam. Nie, že musel vedieť, že som vnútri, si myslel, vieš. Na kúkol dvere. Vyral si to, máš... Nie, tu máš. Tam, kap. Vyral si bludišťaka. Koľko, ďaká bombička. Ja zoberiem vonok, mám M-ku. Choď k dverám s Vice-om, alebo choď na spodne. Dobre, dojde za ne. Tú rampu. Môžem ísť. Vonok, flash? Vonok, krabica, už sú vonku, červená. Zaseknutý na červenej. Flashem. On je close! Čo?
Dostal hlavu, v maine. Smoke main, smoke main. 4v2 kľud. Kde je tá scouta? Vonok bomba. Vono, červená, červená jeden. Obe dva sú červená. Si otvorili dvera doma? Vracali sa na spawn niekde. Vonku stále, stále je pri červenej. Nepikuj ho Bono radšej. Jeden kokotku scout. Lobby, lobby jeden. Lobby last. Nemá ani hit, takže bude full HP asi. Rampa. Pekne, pekne, pekne. Pekne, pekne. To je len, že som mu cinkol asi cez túnu, bedňu. 54 som urokol cez sieť. Pome! Kurva. Máte drop niekto? Ja ti môžem dať. A nebudeme granáty do piče. Môžem aj ja. Tak ho ty. Čo je to, čo je táto za hru? Radek, počúvaj, vieš čo, mám sa ale tam ešte raz. Radek, počúvaj, posledná výstraha pre teba, ako pre človeka v tomto čete. Posledná výstraha pre teba. Poďte si kúpať hore. Absolútne si ma nevšimaj, že existujem, rozumieš? Nepíš nič smerom ku mne. Ja tu budem z spoda. To dole, sliky, to dole. Dole, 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 bežte. Bežte dole. Plenti za silom. Plentuje dole. Plenti, plenti. Za silom? Hej. Jeden je v mene. Jeden ešte v mene. Poď lej do šachty, lej do šachty. Odzadu. Rampa, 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 rampa. Rampa raz. Ešte jeden. Ešte jeden, ešte jeden. Pokud ešte jeden rampa. Jebe vám. Čo spravili? No máš, som nevedel, či defuzuje, som ťa nevidel v tom smoku, tak som tam cinkal a napísal, že to nejde. Dajte mi drop. Dobre, ma. Počúvaj. Poďme, ani koho, ani koho nemôžem. Za krptom za sekundu, ty kokot traja. Ja už vám všetci vyšli. Čo mohu do tých dverí? Zase ich ona rozbili. Je tam. Jeden tam vzadu. Aj v Unime. Wow! Unime, pozor. Zunimi, zunimi, zunimi. Nie, to je spred Unimu. Kúkam ti Unimu. Je v lobby. Kúkala to rampa. Jeden vonku, jeden vonku. Smogne mám Unimu. Zunimu. Idem na rampu. Lobby možno zunoval? Nie, hore je sa mi za silo. Sliky, čo? Ide ti? Som nekral tam. Vonku, vonku, počujem. Jeden. Vonku je mŕtvý, vonku je mŕtvý jeden. Je na streche. Jedna rampa. Na streche? Pozriem, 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 pozriem. Jakom strechu, jakom strechu. Kúkam silou hore. Už možno lobby, vypo. Rampa, ide. Hej, ty kopu, jak čupel. Je tu, je tu lípa. Už je na close, na rampe. Držím dvere, držím dvere. Nebo ten je na tej streche. Nebrať! Rampa, rampa. Dole ide, málo ma. Nejdeme povedať, že? Zoomujte! Pekný, pekný, 10-10, poďme. Prvý výpo. Hej! Black Okami, 26 mesiacov rýsob. Ale myslím, že kokod ináč. Denny, ďakujem, 13 mesiacov rýsob, ahoj. To som výpo do prvý. Nedeli, ja tebe sa za tebe. Koko, nemáte voľa do... Slim Shady! Chceš výpo? Hečko, nemáte? Ja ti dám Hečko, na. Aká na tie dvere, Nio? Čakáme to. To úplne jebe. Jedem radšej vrch teraz. Unime, unime. Zloby streľujú. Unime, unime. Baka, nech ti neskočí do toho jebnu. Utekám zo spodu, utekám zvonku, utekám zvonku, nedržím vonok. Kúkaj si unimu, zelený. Ja kúkam vonok. Musí kúkať niekto vonok, chalani. Ja som odišiel. Pozerám, pozerám. Je tam v lobby. Drž vonok, ty drž dvere, ja držím dvere, dobre. Vonku niečo háže. Na sile, hore. Vonok, vonok, na sile, kokotek. Neukazuj sa, nejebaj. Nerob to. On je spodná šachta. Kurva.
Vy si to čo? Neviem, čo sa tam stalo. Bok tam bol. Bež dole. Idem. Dvere sa otvorili? Môžu byť dole? Môžu. Je dole na site, za silou. Radio, jeden. A ďalšie radio uteká. Bežal na rampu. Dole mŕtvi, dole mŕtvi. A kúhal sa smerom exit, takže budú. Ešte jeden dole. Idú bete na kete? Ja som hore, ja som na hornom. Bomba dole. Na bobu? Kde? A druhý je asi na site, na sile. Je tam bomba? Hore? Čo to je? Hore či dole? Bomba je dole, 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 dole. A on môže byť tiež dole. Je. A je. Ono, za site-om je. A je. Za tým dildom pojebaným. Málo. Nemá málo. Pekne, chváli, pekne. Počúva, jak sa tam znoril? Pôjme. Háďte makačko na zem. Drop. No, berem si ho. Ej, Samuel, čau, mám sa dobre, čo ty? Nemám moji do tých malých dverí. Zlíky, teda musíme vyprejúť okno. Hordy, do malých dverí. Moji. Hodím. Tam neprejdu. Poď hneď. Hač. Oni išli horní. S SMGčkami vybeli horné chalani. Nie. To je také, keď vypom držím horné do piče. Pome. Unimo, dvaja na sete sú už. Možno savejte chalani, možno save, či? Kus. Dobre, nice. 2v2. Dole ho máš. Ty úplne, dole. Obi dvaja sú. Prisila obi dva. Nie, akože dvaja na hornom. Yeah. Do piče. Už mi to ujebal. Dávi, 2-2 mesiacov, ahoj. Držal to jak kokot. Koda chalani. Však, lebo s VIP-om sa jebem do dverí, vieš, ako kokot vyjebaný. Do piče. Podropuj. Ja môžem hodiť. Jedna, druhá. Kupujem zbytok. Vám aj chodte na tú unimu. Dvere sú proste v piči. Dvere sú ťažké. Tam treba hečka hneď a dávať aj. Môžem aj lepší smoke tam hodiť. Hodiť ty smoke. Smoke si tam dávaj teraz. To si im otvoril dvere? Vonok niečo. Vonok, vonok. Pod nohou hečko, čo? Vonok vypušoval. Pušuje mene. Neviem, či dole neišiel. Vonok jeden pozor. Zabil? Ten sem dole. Minimálne jeden lobby. Zabil si z toho vonku? Dvaja lobby. Jo! Malé dvere. Minima ujebal von. Pozrej. Minima. Ja držím. Ale vy nedržíš dvere, koko. Kliky vám ide dozad. Je napravo. Radio. To je lobby. Lobby no. Ja idem asi rampu. To dupal na rampu, nie? Jo. To máš od dupal na rampu, chod do piče. A však dupal. Horné, plantuje. Dáš. Ja to hečko zoberiem. To nevadí. Nevadí. Čo to není počuť? Oď si pištol, prosím. Je to počuť. Prečo máš zbraň? Okay. A kúká ten kokot. Dobre, zoberiem. Dobre, jedno eko asi. Možno iba lepšie pištole nejaké. A hečka, môžeme niekam hodiť von alebo niečo. Poďme vyhečka von. Nie, už učil rampu. Let's go. Ty vonok. Poďte vonok ušnúť. Ale čo trápať rýchlo. Môj takýto smyči vyjebáňa. Hečka máte? Jeden minus 50 jeden. 3. Začerpenou. Minus 88. Kurva. Bohužiaľ. Idem na hečko. A jebnem ho tam, tak by to možno inak vypadalo. Chill, ideme na to. Loot. Ten vono budú... To som im koľko zobral? Počúme, koľko som im ja zobral tým hečkom, že 88, 50, 55 a 50. Tak si kokot? Ja som ich zabil s tým hečkom normálne. To je... Ja. Koľko tam padlo hečok, iba moje? Či viac? Idem ich zajebať z exitu na ten oni. Co si to dovolíš, ty čuráku? Pozeraj si to. Vere možno. Vybehol dvere. A je... Koko, minulý ma, na malo.
Ešte dvere, málo dvere. Mohu ísť dole, mohu ísť dole. Mohu ísť dole a môže byť na mene. Mene! Prosím mi náboj, ja som si zvyšil zbraň. Priebaný! Hlava. Hangar. Pekne. Ešte tam jeden niekde. Čakajte, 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 pomaly. Už je pod ketom. Ešte jeden pod ketom. Vybehol. Tak to ma vyjebe, čo ti jebe. No, a je to tu. Boom King zas, pojebaný. Je to asi na remízku. Musíme na remízu. Dúfajme. Famas. Takto? A to nikto nebere ten vonok, alebo čo? No to musíme forcovať, nejdem hrať takto. To musíme proste ešte dať. Snažíme sa. Monkey, ďakujem. Rozeb tých teroristov. Dvere držať. Tak chod dvere, ja idem na rampu. S oným klikým. Či to tam je? Tak budem sám na rampu niečo. Vonku je najepal mi hlavy. Vybehol ty dvere! To sa nedá. Ešte jeden na site. Už sú tu. Plentuj hore. Jeden má málo. Či nie, 70. Mám robiť. O, 3v3. Musíme vyhrať. Je tam smoke, počkaj. Bej ti main, poď. Pak sem jebol smoke, ten skurvicím pojebaný. A nie. Dvere malé. Ja sa nemôžem ukáť na všetky minus 81. To nejde takto fakt. Tie dvere proste vybehnú vždy. Ja neviem, ty kokot. Ťažko jebnúť hečka. Jako dal som mu minus 30 hečkom, nie, ale... Nie, Molotovičak, to zadusujú. ...trošku ďalej. Ale... A to ti nepomôže, ti hovorí moje... Spinaj ty tam rozbehnú to roztočiť, ty kokot, daj to sem. Idem skočiť na hlavu, sedu neviem. Ja neviem čo prečo, nechodíte na Unimo jeden, alebo ja neviem, chodíte? Oni to smokujú furt. Nechodíme. A s Unimi si to pozerať proste. Dvere. Ťažké do piče. Bude main, to jak rýchlo. Onok si pozerajte. Main má minus 36. To... Bono, ty si okolo mňa prešiel teraz? Aha. Ja ťa tam aj prijebem. Však ma tam zdetovali všade. Čo oni sú na sajte už, ty kokot! Čo ja viem, čo hovorím, že... Čo ti jebe? Toto mi jak vysvedlíš? Pravo ven. Som tu, že nakedne. GG, bola to jeba. Som rád, počúvaj ma. Rankapová hra v piči. Ti poviem, čo prejebal hru. Že sme, že ste každé kolo menili pozičky ako totálny kokot. Oh, čo je body? Nie, ale tu sa nehujdal vonok, však ja som dostal 3 kola za sebou.